Dobre, takže ja som Dušan Ondrušek a v tomto krátkom videu, v tejto prezentácii si trošku povieme o tom, čo je to leadership, o tom, aké široké portfólio musí mať riaditeľ, keď sa snaží viesť ľudí a o tom, ako môže používať odmeny a tresty vo svojej líderskej praxi. A možno, že začneme úplne na začiatku takou nejakou definíciou, ktorú kedysi povedal Walter Bennis, kde sa snažil rozlíšiť lídrov a manažérov. Manažment, čiže riadenie, je niečo iné ako vedenie, čiže leadership. Riaditeľ potrebuje obidve veci. Potrebuje aj vedieť riadiť a potrebuje aj vedieť viesť ľudí. A mal by si uvedomiť, že to sú dve odlišné zručnosti, schopnosti vlastne, ako pristupovať k ľuďom. Manažment, čiže riadenie je tá každodenná vec, to každodenné pristupovanie k ľuďom, udeľovanie, rozdeľovanie úloh, ich kontrola, staranie sa o to, aby každodenne tá práca postupovala, aby to bolo plánovité, aby to bolo podľa nejakých postupov. A leadership, na rozdiel od riadenia, je schopnosť viesť ľudí dlhodobo. Čiže ide o dlhodobé na 2-3 roky alebo viacej plánovanie, odhadovanie toho, čo vlastne bude treba v budúcnosti. Je to zameranie na budúcnosť a je to práca s oslovovaním ľudí, so stanovovaním cieľov, s takou charizmou, ktorú má vlastne správny líder na to, aby získal ľudí na to, čo je treba vlastne robiť, aby oni sami boli vlastne aktívni. A ak teda ten management je to každodenné a ten leadership je to dlhodobé, tak veľmi vystihujúco to povedal Walter Bennis, kde povedal, že manažéri to sú tí, ktorí robia veci správne a lídri to sú tí, ktorí robia správne veci. Čiže v tom manažmente nám ide o tú kontrolu a presadenie osvedčených postupov. Pri leadershipe nám ide o originálne vymýšľanie niečoho, čo sa možno ešte nerobilo, ale čo vlastne je treba vlastne robiť do budúcnosti. A je niekoľko ľudí, mnoho ľudí, ktorí skúmali, aký by mal byť líder. Napríklad dvaja ľudia, ktorí sa tomu venovali asi 30 rokov, a tí sa snažili pomenovať, Kuznec a Pozdar konkrétne, sa snažili pomenovať, aký by mal byť správny líder a mali také predstavy, že to sú ľudia, ktorí sú razantní, originálni, inteligentní, ktorí proste vedia, čo majú robiť, ktorí sú vždycky vlastne vedia fungovať ako ten vzor vlastne, lebo vyznajú sa v tom lepšie ako tí ostatní. A robili pokusy a rôznorodé výskumy toho, aký charakter, aké vlastnosti majú lídri. A po asi 30 000 ľudí, z ktorých otestovali, zisťovali a tak ďalej, nakoľko sú správni lídri alebo nie, tak došli k tomu, že vlastne nevedia povedať, že aký charakter by mali mať lídri, pretože ukazuje sa, že úspešní lídri boli aj takí, ktorí boli veľmi extrovertní a živí, boli ale aj takí, ktorí boli introverti. Úspešní lídri boli veľmi často tí, ktorí sa odborne vyznali lepšie ako tí ostatní, ale boli aj takí, ktorí neboli až takí svetoví, čo sa týka tej obsahovej expertízy a napriek tomu dokázali byť zaujímaví a dokázali zorganizovať tú robotu tak, že ich pracoviska dosiahli veľké úspechy. A to je jedno, či išlo o firmy, alebo nejaké verejné inštitúcie, alebo školy. Neskôr ale zistili, že predsa len sú nejaké javy, ktoré sú im všetkým vlastné a tie súvisia ani nie tak s psychologickými vlastnosťami, s vlastnosťami ich osobnosti,
ale skôr s hodnotami a s presadzovaním nejakých hodnotových záležitostí. A po dlhoročných výskumoch sa zhodli, že tí správni lídri sú tí, ktorí modelujú cestu, tí, ktorí vedia byť sami príkladom pre ostatných a tým ich získavať, ktorí veľmi silne vo svojej činnosti presadzujú hodnoty a vyjasňujú vlastne, o čo nám ide a prečo to vlastne robíme. Sú to tí, ktorí dokážu mať vízie, ktorí dokážu naformulovať, ako by to malo byť v budúcnosti a dosť skoro to vlastne zistia, skôr než ostatní už uvažujú, čo všetko vlastne by mohlo nasledovať a vedia k tomu smerovať. A sú to tí, ktorí spochybňujú to, jak sa robilo to doteraz. Čiže kladú neustále výzvy voči tomu, ako sa to robilo doteraz, hľadajú nové možnosti, riskujú. Sú to často originálni ľudia, ktorí sa neboja robiť to inak, než sa to robilo doteraz. Majú tendenciu povzbudzovať ľudí, aby sa zapájali. To značí, že myslia na to, aby tí ostatní boli stiahnutí, nie aby oni všetko sami urobili, ale dokážu delegovať, dokážu vťahovať ostatných do toho, aby sa robili tie dobré veci. A veľmi oceňujú ľudí za prínos, ktorý vlastne prinášajú, dokážu oslavovať úspechy, dokážu veľmi oceňovať, keď sa niečo podarí, vytvárať tú dobrú atmosféru a vďaka tej pozitívnej klíme, vďaka tej pozitívnej atmosfére, tým pracoviskám sa darí potom. Nie sú to tí, ktorí by vytvárali dusno, ktorí by vytvárali nejasnú, hmlovitú atmosféru. Sú to naopak ľudia, ktorí sú čitateľní a oslovujú ľudí tým, že dokážu hovoriť ich jazykom. To, ako to robia, je rôzne. V zásade sa hovorí o 4 nejakých kvadrantoch. Podpora, coaching, delegovanie, priame riadenie. To značí, že oni dokážu prechádzať od takej situácie priameho riadenia, to značí, že priamo ukladajú drobné úlohy a kontrolujú ich. U začnujúcich pracovníkov dokážu proste im vysvetliť krok po kroku, čo majú vlastne robiť a každý ten drobný krok skontrolovať a potom im uložia proste vyššiu úlohu, ale po nejakom čase, niekoľkých mesiacoch alebo rokoch vlastne už to nerobia, lebo viacej prechádzajú k tomu, čomu sa hovorí coaching, teda nejaké nasmerovanie na malé úlohy súvisiace s praxou, ale kde už majú tí ľudia takú väčšiu samostatnosť, ako keby. Keď sú na pracovisku niekoľko rokov, tak nie je tam už menej toho direktívneho riadenia a je tam viacej toho odovzdania tej obsahovej zodpovednosti a ich úloha je skôr podpora, skôr vytvárajú klímu, atmosféru, pretože tí ľudia si začnú veriť a oni ich veľmi proste chvália za to všetko, čo robia dobre a na tom vlastne stavajú. A keď tí ľudia na škole, napríklad učitelia, už sú dostatočne dlho, sú tam 15 rokov alebo viacej, tak veľmi často dokážu takíto schopní lídri robiť to, čo sa hovorí delegovanie, to znamená, je tam minimálna miera priameho riadenia, priameho inštruovania, ale je tam veľká miera zodpovednosti, ktorú im prenechávajú a zadajú jasne ciele a na konci to veľmi ocenia, ale v zásade ľudia na ich škole majú dosť veľkú mieru slobody, ako si to podľa seba vlastne usporiadať a je tam veľká dôvera zo strany riaditeľa, že ich tom vlastne podporujú. My vidíme, že na školách sa stretávame s rôznymi štýlmi, ako motivovať vlastne ľudí. A vidíme, že tá motivácia je možná buď pozitívna alebo negatívna. Pozitívna motivácia
takto ide o spôsoby, že ich odmenujeme alebo trestáme, ale rozlišujeme v tých stĺpcoch, vidíme, že môže byť správanie, ktoré je želateľné, to značí, tí ľudia robia presne to, čo majú robiť, držia čas, majú nejaké pravidlá, dokážeme vlastne ako za tie pravidlá ich držia ich celý čas, to značí vlastne, že dá sa na nich vlastne spoľahnúť, nerobia ťahy, ktoré sú neočakávané, neželateľné, zvláštne. Žiaľ Bohu, vidíme, že niekedy dochádza k situáciám, že ide o neželateľné správanie. Ľudia neprichádzajú na čas, nerobia to, čo vlastne majú robiť, porušujú nejaké interné vlastne pravidlá. A my vidíme, že v takých situáciách možnosť pre toho riaditeľa je buď venovať sa im cez nejakú odmenu. Odmena je, že v ideálnom prípade majú finančné možnosti, ako ich oceniť, ale i rovnako dôležité je slovné ocenenie, pochvala, vyzdvihnutie pred skupinou vlastne ľudí. Alebo je tam nejaká možnosť trestu, to značí, tí ľudia dostávajú nejakú pokutu alebo dostávajú nejaké zápis alebo nejaké zverejnenie vlastne toho, čo nebolo vlastne v poriadku. Je to nejaká forma trestu a ten môže byť v rôznej miere, ale riaditeľ by mal vlastne kombinovať tieto dve veci. Podľa toho, jak používa tieto dve veci, tie odmeny a tresty, tak vlastne hovorí sa o 4 štýloch, ale ja som tam pridal 5. A neviem, prečo mi to neukazuje obrázky, ale nevadí. Je tam štýl Gandhi, štýl Stalin, štýl Coolidge, štýl laissez-faire a štýl paradoxu. Ja som tam pridal 5. štýl paradoxu, pretože som sa s tým stretol na slovenských školách a slovenských inštitúciách. A žiaľ Bohu, aj také niečo vlastne môže nastať. Gandhiovský štýl, ten prvý je taký, že za všetky pozitívne veci, ktoré učitelia a podriadení vlastne robia, tak sú vysoko odmeňovaní, sú chválení, je to zverejnené, je to pred skupinou ľudí vlastne oznámené. Ak existuje nejaká možnosť nejakej publikácie, nejaká web stránka alebo nejaký interný vlastne dokument, tak sa to zvýrazní. A keď tí ľudia robia dobré veci, správne, tak veľkú pozornosť venujeme tomu pochválam a pozitívnemu odmeňovaniu, ale keď niečo urobia zle, tak na to upozorníme, že takto nie, ale nevenuje sa tomu veľmi veľká energie. Necháme to vyhasnúť samo vlastne a dúfame, že tí ľudia na základe toho, že tých ostatných odmenujú za to správne, nebudú tak často robiť niečo, čo je neželané. Tomuto sa hovorí Gandhiovský štýl. Veľký dôraz na odmenu a minimálny dôraz na tresty. Stalinovský štýl je opačný, to značí, je tam veľký dôraz na tresty. Všetko, čo nebolo správne, ak je tam nejaká chybička, tak o tom sa venuje veľká energia, veľa času, zdôrazňuje sa to. Berie sa to tak, že však ľudia, keď robia to, čo majú, tak to majú v pracovnom náplni, takže to je v poriadku, to netreba zvlášť zdôrazňovať. Ale trestami tým, že upozorníme na chyby, tak tým postupne ich vymýtime. Takže veľký dôraz sa kladie na to, ako trestať to neželané vlastne správanie. V niektorých inštitúciách som to zažil, že porada vždy začínala tým, že sa rozprávalo, čo všetko sa robilo zle. Rôzne ľudia boli označení, niekedy sa obraňovali, hádali, ale v zásade väčšina času sa rozprávalo o tom, že čo sa má odstrániť ako neželané postupy a na odmenu, na pochvaly takmer nebol vlastne čas. Tretí štýl sa mu hovorí cukor a bič, alebo v angličtine mrkva a palica, carrot and stick. To je vlastne, jak sa osly, keď sa vedú, tak sa vedú buď mrkvou ako odmenou, alebo ranami palice. A je to rovnomerné využívanie odmien a trestov,
keď niekto urobí niečo dobré, tak je za to veľmi výrazná odmena. Keď niekto urobí niečo zlé, tak je za to trest okamžite a viditeľný. A je to štýl, ktorý bol nazvaný podľa amerického prezidenta Coolidgea v 30. rokoch minulého storočia, lebo takto sa očakáva, že toto by mohlo vlastne fungovať. Potom je ešte iný laissez-faire štýl. To je situácia, kde my nedávame veľkú pozornosť ani tomu, keď niekto sa správa dobre, ani tomu, keď niekto zlyháva a porušuje nejaké pravidlá. Vedúci alebo riaditeľ takmer není na pracovisku, správa sa veľmi nejasne, nie je tam žiadna veľká reakcia ani na to, čo je vlastne dobré, ani na to, čo je zlé. A je možné vlastne fungovať aj tak, že tú prítomnosť toho riadiaceho pracovníka ani veľmi není cítiť. No a potom, jak som videl všelijaké pracoviska, tak ja som pridal ešte takú slovenskú špecialitu k tomuto modelu, a to je, že keď niekto urobí niečo dobré, keď trčí medzi ostatnými, keď na seba upozorní a tak ďalej, tak tá reakcia je taká, že je odmietaný, alebo nie je to šťastné môcť sa zviditeľňovať a upozorňovať na seba, hoci aj dobrými vecami. Ale keď nerobí nič, alebo nestará sa, tak vlastne sa mu darí celkom dobre a v podstate ten človek získava nejakú odmenu. Asi sa zhodneme všetci, že ten piaty štýl, ten paradoxný, je to najhoršie, čo môže byť. Keď sa to deje na nejakej škole opakovanie a dlhodobo, tak to rozvráti celú atmosféru, pretože niektorí ľudí majú nezaslúžené výhody a tí, ktorí sú snaživí, tak vlastne si to nikto vlastne nevšimne a dokonca sa na nich upozorňuje ako na nejaké zvláštne jedince. A keď si odmyslíme ten posledný štýl, ten piatý riadok, štýl paradoxu, tak môžeme sa spýtať, že ktorý z týchto štýlov je najhorší z tých štyroch, ktorý z nich má najmenej dobré vlastné výsledky. A ja často dostávam odpoveď, keď sa to spýtam, že asi ten stalinský štýl, že veľké trestanie a málo dôrazu na pochvalu a tak. No áno, nie je to ideálne, ale je ešte horší štýl, a to je ten laissez-faire štýl. Ten, keď si nevšímame tých podriadených, keď je nám jedno, čo sa vlastne deje, keď tí ľudia nedostávajú pravidelnú spätnú väzbu, keď nie je dosť príležitosti na to, aby sme upozornili na to, čo robia dobre a čo robia vlastne zlé. Ten laissez-faire štýl takisto vedie postupne k rozvratu tých hodnôt a je to nešťastné. Ľudia potrebujú na to, aby boli výkonní, na to, aby fungovali dobre, na to, aby organizácia fungovala dobre, potrebujú mať nejaký systém zavedených spätných väzieb, nejakých hodnotiacich rozhovorov, nejaký spôsob, kde ten riaditeľ si všíma, čo vlastne sa deje a reaguje na to. A zdá sa, že ten laissez-faire štýl není šťastný, je to veľmi zle vnímané a aj to má zlé výsledky. Tá ďalšia otázka zaujímavá je, že ktorý z tých štýlov je najefektívnejší. A na to dostávam odpoveď často, že najefektívnejší asi bude ten Coolidgeovský štýl, ten cukor a bič. A áno, vo výrobných podnikoch, tam, kde máme jednoznačne zadefinovaný merateľný výkon, ktorý sa dá odmerať, dá sa dokázať, ľudia sa správajú vlastne podľa toho, tak tam vlastne funguje celkom dobre Coolidgeovský štýl. Ale v pracoviskách, kde my sme nútení pracovať aj s sebamotiváciou, kde sme nútení pracovať s atmosférou, kde to nemôže celé závisiť iba od toho, že čo povie riaditeľ,
tak ešte efektívnejší sa ukazuje Gandhiovský štýl. To znači obrovský dôraz na všetko, čo je pozitívne a nie taká veľká energia venovaná do toho, aby sme objavili vinníka, aby sme potrestali vinníka, aby sme tým strávili proste veľa času. A ešte k tomu pred veľkým vlastne kolektívom, kde každá tá spätná väzba je oveľa, oveľa silnejšia. Tam sa odporúča, že najlepšie môže fungovať Gandhiovský štýl s obrovským dôrazom na posielanie všetkého, čo bolo vlastne správne, na vyzdvihovanie toho a nedávať tak veľkú pozornosť tomu, čo sa nemá robiť. Treba na to upozorniť, treba povedať, že takto nie, toto nie je správne, ale netreba to rozmazávať, rozbabrávať pred veľkým vlastne kolektívom. Čiže toto je to, čo sa zdôrazňuje vo vedení z hľadiska motivácie. Buďme veľmi dôrazní v tom, čo môžeme počiarknúť ako želateľné a dúfajme, že to želateľné začne sa postupne presadzovať a stáva sa normou aj na škole. Želám vám, aby sa vám to takto darilo. Uzavrieme to tu na.